Svetlem skej dolini pozor dajte. Čujte ich pilne sú neomilne, čujte ich pilne sú neomilne, rozímajte. Prišli sme vám zaželať, zaspievať k Vianociam, pokojné sviatky zavinšovať. Na kostole zvonia zvony, svieca blkoce, oznamujú všetky tóny, že sú viac. Dobrí ľudia, češia sa touto novinou, že sa je narodil naši zosinov. Vstávajte, pastieri, verte sa hor, aká to novina, dajte pozor. Akéto zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysokom takej žiari. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleme, Ježiš malý, ktorého od rána ste čakali. Poďme, riekol Bača hunelníkom po čase, zanesme mu čo máme, nech ho zima netrasia. Jedni vzali vola ovcu, druhý kozu barana, hneď sa s nimi ponáhľali ku jasličkám pred pána. V maštalke ich privíta šťastná svätá rodina. Videli, jak matka s láskou Božie dieťa objíma. Tak ako za oblokom snež spadá, tak šťastie na váš tvoj sadá. Zabudnite na bôľ a starosti, prežite Vianoce v láske a radosti. Šťastie, zdravie, pokoj svätý vinšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Narodil sa chlapček malý, posiela nás k vám, aby ste mu niečo dali, zaniesť mu to mám. Chlebík ten už nechce brať, bo ho nakrmila mať, radšej to liar, lebo dukát radšej mu poslať. Šťastné a zdravé prežitie Vianoc vám prajeme a šťastný nový rok.